Zdravím všetkých pri novom videu. Dnes máme trošku tréningovú jazdu s nejakými kopcami. Ako sa ti ide zatiaľ? Dobre. Nemá náladu, takže dneska sa nebudem osť. Trošku nám fúka. Yeah. Ale pohodička zatiaľ. Dneska sme trošku chceli už aj kopce pridať. Lebo zatiaľ sme ešte skôr iba roviny jazdili, takže ideme trošku do kopcov. I wake up to the sun in my eyes, roll over in sight. Paraphernalia from last night, and despite my broken finger and the loss of my wallet, running from cops and packing bubs or whatchamacallit. I think it was all good, yeah, we had a great night. But my memory's on and off like flickering lights, and I might hop out of bed and do it again. But goddamn, I'm hungover, guess that I'm sleeping in. Wake up 3 hours later and I'm kissing with glass and shit. It's still summer, I'm not going to class, but UMass is coming soon, more brew to consume. I started to wordless sea, but now like flowers are bloom. I'm going crazy, amazing anybody that's looking at me. Start grazing and craving good music, I'm not exactly. I'm running it like track me, just sitting in the backseat. Tonight with the 30-year lights and J's does attract me. Yeah, let's go, yeah, let's ride. We gon' go out and go crazy tonight. That's a yeah, let's go, yeah, let's ride. That's exactly how I'm feeling right now. Ignore the time, I say yeah, let's go. Ako sa šlo? Čakaj. Dala si si poriadne, hej? Cítila si to. Ale cítila si sa pri tom ako? Zle, dobre? Asi na nervy. Hej, veľmi zle. Vládala si? Prosím? Či si vládala? Niekedy už nie, ale... Ale dá sa to. Keď niekto tam kričí a je s tebou. No dobre. Tak ideme ďalej, hej? Ešte trošku do kopca. Dneska máme samé kopce vlastne. Teraz som to myslela ja, takže... Ale dobre, už som to chcel tak trochu kopce pridávať, lebo aby sme neboli lemriv a po rovine jazdiť. Teda nič proti Lemra Cycling Team, ale akože viete, no. Na začiatku to bolo veľmi divoké. Potom to bolo mierne divoké, natriasajúce. Je tu prevalka, na Václaváku, nenechajú nás kľude natáčať ani. A musíš hlasnejšie hovoriť. Čiže na začiatku to bolo divoké. Potom to bude bolo drncajúce divoké. A potom to už bolo v pohode. Potom sme boli aero. A potom už sme boli iba červení. A vetrik ako fúka? Vetrik fúka odporne aj zase do ksichtu. Všade, kde sa pohnem, ide po. Ale nefúka až tak. A samozrejme, každá jazda je nie s defektom u mňa, ale so spadnutou reťazou. Aj keď mám držiak proti spadnutiu reťazy. Tak asi nefunguje. No, tak asi je zlá technika jazdenia, neviem, čo sa dáva. Ešte trochu doplniť energiu a ideme domov. Dnes to bolo dosť ťažké v kopcoch. Trošku sme už pridali sme aj viac výškových metrov, aj tempo. Takže začíname už makať. A dnes už mám na jazdinu prvú tisícku. Takže celkom je to rýchlo. Kde ideme, Jarko? Behať. Hej, si pripravený? Ne, ale uvidíme. Koľko kilometrov? 3,3, to je myslím. A tešíš sa? Jasne, že no dobre, držím palce. Takže medici sa už rozcvičujú pred veľkým behom. Takže držím všetky palce. Zapáč, že ide víťaz tu. Veľký favorit. Favorit, skoro favorit. Celkom ma mrzí, že tam nie som s nimi, že tento rok nemôžem behať, ale mal som trošku iné plány. Sami zmenili, tak sa ma aspoň pozbudzujem.
dajte tipy, koľko bude trvať prvému, kým pretne pásku. 3,3 km. Kopec dole, kopec hore. Takže teším sa na bežcov a potom na Jarka, samozrejme. Presne toto bol môj favorit, no. Hovoril som Jarkovi pred pretekom, že tento typek vyhrá. Druhé miesto. A ešte tretie miesto. Dobre som ty po víťaza. Neviem, možno prvé desiatka si. Asi. Tak to vyzerá. Neprišlo ľudí pre tebou. Takže veľmi dobrý výkon. Kráso. Toto je koniec nášho vlogu, priateľa.